Ja vás vítam s týmto krásnym drinkom, pretože kampaň číslo 14 a aj naše novinkové video číslo 14 sa začne s týmto úžasným, novým, kolagénovým beauty komplexom, pretože to bude hrdina celej kampane, obrovská novinka, všetci sme sa na ňu tešili a pozor, prichádzajú v obmedzenom množstve, takže musíte si dávať pozor, aby ste stihli, kým sa vypredajú zásoby, pretože kolagénu nie je nikdy dosť. Viem, že kolagén je kontroverzná téma a častokrát sú dva tábory, či áno, či nie. Ak by ste chceli o kolagéne ale vedieť viacej, ako ho naše telo využije, v čom všetkom je náš nový beauty komplex výnimočný a odlišný od konkurencie, tak si určite pozrite našu facebookovú skupinu Oriflame, sociálne siete a marketing, pretože tam máte webinár, ktorý je obsiažný, kde máte množstvo informácií, ktoré som zoskupila ohľadom tohto nášho nového produktu a dopodrobna som vám ho vysvetlila. Náš nový kolagénový komplex od Velozofy Beauty je balený v jednorazových sáčkoch, takže je skvelé to, že si ho môžete zobrať na cesty a pribaliť si ho napríklad aj k našemu wellness packu. Kľudne môžete kombinovať všetky produkty v rámci portfólia Velozofy s novinkou, ktorá podporí nielen krásu vašej pokožky, ale zároveň pevnosť celého tela. Kolagén je neoddeliteľnou súčasťou našich buniek, našeho svalstva, našich chrupaviek, kostí, svalov, jednoducho všetkého, na čo si zmyslíte v rámci nášho tela. Keďže pokožka je až tá posledná časť a koža je najväčšia časť, najväčší orgán nášho tela, tak sa k nej výživa dostane ako k poslednej. Preto je dôležité doplňať aj svoju životosprávu napríklad kolagénovými drinkami, pretože naše telo si využije kolagén na to, na čo potrebuje. Či už je to problematika kĺbov, šliach, kostí, svalov, alebo teda krajšia pleť, krajšie vlasy, pevnejšie nechty. Náš zdroj kolagénu, ktorý je patentovaný čisto pre našu firmu, nazýva sa Verisol, je hovädzieho pôvodu. Takže samozrejme, ak máte nejaké výhrady voči napríklad hovädziemu mäsu, tak je dôležité uvedomiť si, aký zdroj je použitý vo vašom kolagéne, ktorý používate. Častokrát vegánske kolagény ale nie sú tak účinné ako kolagény, ktoré sú práve z týchto živočíšnych zdrojov a je dôležité uvedomiť si, že náš Verisol kolagén obsahuje najmä kolagény typu 1 a 3, ktoré sú dôležité práve pre pevnosť pokožky. Všetky ostatné informácie ohľadom nového beauty kolagénového komplexu z Velozofy máte v spomínanom webinári a poďme ďalej na to, čo nás čaká v kampani číslo 14. Ešte sa ale chvíľku pristavím aj pri našom krásnom ružovom drinku, pretože špeciálna ponuka. Viete, že Oriflame sa snaží byť ekologickejší, ideme príkladom v tom, koľko odpadu ide na skládku, čo znamená minimum, tak aj novinka, ktorá prichádza ku kolagénovému komplexu, pôjde práve touto cestou. Preto za veľmi dobrú cenu môžete získať sadu slamiek z nehrdzavujúcej ocele, ktoré sú samozrejme na použitie znovu. Keďže je hubárska sezóna, taktiež sme sa inšpirovali, pretože máme tu pre vás gouache room. Ak ste si teraz povedali, o čom tá Lucy rozpráva, tak novinkou, ktorú nájdete aj v kampani číslo 14, je takýto malinký masážny hríbik, ktorý je z rovnakého materiálu ako náš obľúbený guaša kameň a môžete doplniť svoju dennú rutinu, či už rannú alebo večernú, o masáž nielen guaša kameňom, ale zároveň aj gouache roomom, čiže takým malým guaša hríbikom. Môžete si kľudne masírovať tvár podobnými pohybmi, ako je to pri guaša kameni, alebo môžete na záver celej rutiny zatlačiť na akupunktúrne body, ktoré máte aj v katalógu na strane číslo, hneď vám to poviem, 8, alebo si kľudne môžete pozrieť nejaký návod, prípadne vám návod určite prinesiem aj ja. No a zatlačíte si na rôzne akupunktúrne body a tým pádom uvoľníte svalové napätie tváre. Pri hríbikoch ostaneme, pretože z gouache room sa presúvame na shiitake. Shiitake sú častokrát používané v ázijskej kuchyni a určite sa s týmto názvom nestretávate prvýkrát. My máme nové Velozofy sérum, ktoré je niečo medzi olejom a niečo medzi sérom. Môžete ho používať v rannej aj vo večernej rutine a pomáha okrem toho, že antioxidačne ochraňuje vašu tvár, tak je samozrejme prevenciou predčasného starnutia. Veľmi príjemne vonia, veľmi rýchlo sa vstrebáva a vôbec nie je mastné, napriek tomu, že je to aj z časti olejové sérum. No a pomáha ešte aj pri ochrane vašej kožnej bariéry. Takže myslím si, že toto bude jeden z veľmi obľúbených a ľahkých produktov, vhodný aj na masnejšiu pleť. A keďže zázračných balzamov nie je nikdy dosť, prichádza nový. Myslím si, že vás už tak naladí trošičku aj na vianočnú atmosféru, pretože má príchuť sliviek. Ale nielen s takou obyčajnou slivkou, ale so sladkou slivkou. Samozrejme obsahuje aj naše najobľúbenejšie zložky, a to je včelí vosk,
ricinový olej alebo rôzne oleje prírodného pôvodu, pretože, ako určite viete, zázračný balzám obsahuje 99,9% prírodného zloženia a to všetko sú prírodné oleje a samozrejme výťažky, napríklad aj zo sladkej slivky. Moje najobľúbenejšie Essence & Co. prichádzajú po dlhej dobe s novou vôňou a tentokrát je to kombinácia lotosového kvetu a cedrového dreva. Povedala by som, že toto sa bude páčiť všetkým, ktorí majú radšej skôr také unisexové vône, nemajú veľmi radi také akoby sladkejšie alebo príliš citrusové vône. Dokonca by som povedala, keď si pošúchate stranu, budete cítiť hneď, ako tieto novinky voňajú, že sú také až mužské. Takže kľudne aj do mužskej domácnosti. Páni, nebojte sa, dámy, nebojte sa tiež. Ako veľmi dobre viete, alebo dúfam, že veľmi dobre viete z mojich videí, Essence & Co. Sú produkty na ruky, ale zároveň celé telo. Či už je to mydlo, ktoré môžete použiť ako mydlo na ruky, ale zároveň ako sprchový gel, alebo je to krém, ktorý opäť môžete použiť na to, aby ste si zjemnili pokožku rúk, ale nemusíte sa ho báť použiť na úplne celé telo od hlavy až po päty. Obsahuje esenciálne oleje a nie parfemáciu. No a okrem toho, že obsahuje esenciálne oleje, tak obaly sú samozrejme z 50% a viac recyklované, takže ideme opäť, ako som to spomínala na začiatku, ekologickou cestou. Ešte by som vám chcela pripomenúť skvelú novinku, ktorá prichádzala v kampani číslo 13, ale myslím si, že farebných riaseniek nikdy nie je dosť. A tieto nové od D1 majú nielen krásnu farbu, ale zároveň aj skvelú konzistenciu, držia po celý deň bez toho, že by sa otláčali a majú naozaj peknú, takú nie príliš vtieravú, či už hnedú, alebo fialovú a modrú. Takže akákoľvek farba oka si príde na svoje. Takisto prichádzajú aj nové, alebo teda prišli nové ceruzky, ktoré sú vodeodolné, oteru vzdorné, vydržia celý deň, môžete ich použiť ako tieň na oči, môžete ich použiť ako tyčinku, či už dovnútra oka, alebo teda linku, či už dovnútra oka, alebo navrch oka. Jednoducho dá sa s nimi perfektne hrať a dajú sa skvelo kombinovať. Napriek tomu, že to nie je novinka, prichádza zimné obdobie, kedy si vieme trošičku viac nájsť čas na to, aby sme si zregenerovali svoju pleť po lete. Určite odporúčam začať používať či už retinol vo svojej bežnej starostlivosti, a to konkrétne v nočnej rutine, alebo treba začať používať AHA kyseliny, aby nám pleť krásne zjemnela, aby sme sa zbavili odumretých buniek a samozrejme, čo je môjim vrelým odporúčaním, sú peptidové ampulky. Či už ako kúra, alebo ako súčasť rutiny, je už iba na vás, ako si vyberiete používať peptidové ampulky, ale keďže sú vo veľmi dobrej zvýhodnenej cene, tak by som si kľudne nakúpila viac kusov. V 7-dňovej kúre vidíte rýchle spevnenie pleti, ale pri pravidelnom používaní si ho výborne udržíte. No a naše novinkové video je na konci, takže ja si chcem s vami iba pripiť na úspešnú kampaň s novinkou, kolagénovým komplexom, ktorý verím, že bude bestsellerom tejto kampane.